Pozdravujem vás. Je 3. júla. Energia všetko fyzických čísel. Trojka ako dár je zosilnená sila spoločnosti. Prvá spoločnosť je rodina. Mama, otec, dieťa. Dnes je to o rodine, o priateľoch, o vzťahoch, o komunikácii, o myšlienke, o slove. A tak ďakujeme vám, milá rodinka duše, milá Instagramová, Facebooková, YouTubeová rodina, že takto spoločne si pomáhame, zdieľame, podporujeme sa, pretože aj to je cesta v našom živote. Poslanie dnešného dňa je jednotka, čo je, hneď som sa vzpriamila, naša energetická sila chrbtice. Vízia, zámer, nové začiatky a tvorenie. A cestou, ako naplníme dnešný deň, je štvorka. Je to fyzická energia, vďačnosti, pokory, systému, disciplíny a lásky. Dnes nestačí len slovo, dnes je dôležitý aj čin. Podporme ten čin. Myšlienkou, slovom, činom navariť, spraviť čajík, niekomu pomôcť, športovať, pretože prvý dom v našom živote je telo. A rovnako dať svojmu životu aj fyzický zámer, aj pokoru, aj nejaký plán a nejakú disciplínu. Pre niekoho je doma, pre niekoho je to náročné. Chceme vám poďakovať, milá rodinka duše. Všetci vy, ktorí ste tu, pretože dnešný deň naozaj môžeme aj my poďakovať našim blízkym cez vďačnosť, cez slovo, cez uvarený čaj, kávu, čokoľvek, čo cítime, že pomáhame nám aj druhým. A dneska som vybrala čakrálne karty, pretože jednotka je celý energetický systém tela. Dovoľme si víziou zaplaviť to, čo túžime, postupne zlepšiť, skvalitniť, pretože dneska sila mysle, sila slova nám pomáha k tomu kroku, k tomu činu. Pre dnešný deň. Radosť, potešenie, krása, zmysel, pôžitok. Pozrite, trojka. No nie je to desiatka, je to energia jednotky, ale zároveň radosť. Dovoľme si aj otvoriť sa radosti, čo všetko sme zvládli, za čo všetko sme vďační a kedy sa cítime byť šťastní v radosti. Aj keď len potichu. Krásny deň vám želáme. Opatrujte sa a ďakujeme vám.